V tejto lekcii ideme šiť taštičku na zips. Je to najjednoduchšia taštička na zips, aká sa len dá ušiť. Poďme na to. Budeme k tomu potrebovať 2x bavlnenú tkaninu na podšívku, 2 kusy bavlnenej tkaniny na vonkajšiu časť taštičky, 1 zips v šírke, ako má byť taštička, a ešte k tomu nejakú výplň, buď z flizelínu nažehlovacieho alebo z vatelínu. Nažehlovací flizelín dáme medzi dve látky, dáme na rubovú stranu vonkajšej látky, prikryjeme podšívkou, ktorá je rubovou stranou dole, a prežehlíme. Aby som si nepoškodila žehličku, dám tam papier na pečenie. Žehličku nastavím na najvyššiu teplotu a postupným pritláčaním prižehlím flizelín medzi dve látky. Takto som pripravila obidve časti, prednú aj zadnú časť taštičky. Na lícnú stranu vonkajšej taštičky umiestnime zips dole hlavou. Zips potvoríme. Teraz to môžeme zašiť. Na stroji som nastavila rovný steh a ihlu som dala do ľavej polohy, aby som nemusela používať ani pätku špeciálne na šitie zipsov. Zips prišieme asi v polovičke tohto priestoru medzi zúbkami zipsu a kraj látky. Keď sme pri bezcovi, tak zdvihneme pätku, ihlu necháme zapustenú a zips preťahneme na druhú stranu. Teraz môžeme šiť ďalej. A zips je prišitý z jednej strany. Zips mám otvorený, teraz tento neopracovaný okraj zašijem pomocou cikcakového stehu. Takže nastavím si na stroji cikcak a prešijem po celom okraji. Aby zips pekne vyzeral aj z vrchu, tak urobíme ešte vrchné šitie a urobíme rovným stehom čiaru popri okraji zipsu a spojíme tak zips pevnejšie s látkou. Teraz rovnakým spôsobom prišieme zips aj na druhú stranu. Zoberieme už ušitú časť a položíme zips v otvorenom stave dole hlavou na vrchnú časť vonkajšej taštičky a prešijeme. Keď už máme zips našitý medzi dvoma látkami, tak dáme líce na seba, vonkajšiu časť taštičky, podšívka je otočená smerom von a prešijeme po celom obvode rovným stehom asi centimeter od okraja. Začiatok a koniec dobre poprešívame. Zips treba mať otvorený a prešijeme okraj. Okraj je prešitý. Už nám ostáva len tento okraj ocikcakovať, obnitkovať, aby sa nepárala látka. Taštičku teraz môžeme prevrátiť. Taštičku som prevrátila a je hotová.